pred sebou test z matematiky, test číslo 1. Takže máme si pozorne prečítať zadanie, správna odpoveď je práve len teda jedno riešenie správne. Takže prvý príklad. Učiteľka odmenila Michala, Filipa a Tomáša za úspešné reprezentovanie školy cukríkmi v pomere 6 ku 5 ku 3. Jeden zo žiakov dostal 21 cukríkov. Koľko dostal Michal, ak vieme, že dostal najviac. Takže, keďže jeden z nich dostal 21 cukríkov, my by sme v tom pomere mali nájsť také číslo, ktorým vieme tú 21 videli. To znamená logicky, že tých 21 cukríkov musel dostať ten, čo má 3 dieliky. Takže keď si dáme 21 deleno 3, to je 7. To znamená, že jeden ten dielik je 7 cukríkov. No a keď najviac dostal ten, čo ich má 6, tak 6 x 7 je 42. Takže Michal dostal 42 cukríkov. Takže to je možnosť D. Vypočítaj a vyber správny výsledok. Dobre, takže to máme 2 pätiny. 4 jedenáctiny krát 33 lomeno 12 minus 7 pätín deleno 7 tretín. Tak, dôležité je vedieť, že najskôr si teda musím vypočítať zátvorku, tak by to bolo asi najšikovnejšie. V zátvorke musím dať pozor na to, že násobenie aj delenie má prednosť pred tým odčítaním. Takže ja si zatiaľ opíšem 2 pätiny mínus. Teraz, keďže tie zlomky násobím, môžem si to zjednodušiť a tak, že vlastne toto vydelím 4, tu mi ostane trojka, tu jednotka. Toto vydelím 11, tu mi ostane trojka, tu jednotka. Takže tým pádom budem mať zlomok, že 3 tretiny, alebo 1 x 3 je 3, lomeno 1 x 3 je 3. To nebudeme teraz ďalej riešiť, čo s tým. Ako sa zlomky delia, no takže ten prvý zlomok sa opíše, dá sa krát a ten druhý zlomok sa otočí. Takže stále máme, že 2 pätiny mínus, 2 pätiny minus 3 tretiny, to je 1 celá a minus a teraz tu na to isté môžeme spraviť, vykrátime tie sedmičky, tu nám ostane jednotka. Takže 3 x 1 je 3 a 5 x 1 je 5. Takže máme vlastne 2 pätiny mínus 1 mínus 3 pätiny. Keď to upravíme, tu máme 2 pätiny mínus 1 tretina, 1 celá mínus 3 pätiny je koľko? No to nám ostávajú nám tam 2 pätiny. Takže keď to vypočítame, 2 pätiny, keď odstránime zátvorku, mínus 2 pätiny, takže to je 0. Výsledok je 0, takže D. Adam si zasadil rastlinku. 3 týždne meral, o koľko vyrástla. Prvý týždeň nameral 8 cm, druhý týždeň 7 cm. Koľko centimetrov nameral tretí týždeň, ak rastlinka za tie 3 týždne narástla priemerne 6 cm za týždeň. Takže 3 dní to meral, 3 týždne. Prvý týždeň je 8 cm. Ako sa ráta priemer? Spočítate všetky položky a vydelíte ich počtom. Takže prvý bol 8, druhý bol 7, tretí bolo x, to nevieme, ale priemer sa ako vyráta. No, že to celé spočítame a vydelíme to tromi a to má výjsť, keďže boli 3 položky, to má výjsť koľko? 6. Takže toto celé bolo treba vydeliť tromi. Ešte raz, ako sa ráta priemer. Spočítate všetky položky, vydelíte ich počtom a máte výsledok. Tu ten výsledok vieme, tak teraz si to upravíme ako rovnicu. Takže to bude, že 15 plus x sa rovná 3 x 6 je 18, odpočítame 15, takže x vyjde 3. To znamená, že ten posledný týždeň tá rastlinka už narastla len 3 cm. Urobíme si skúšku 8 plus 7 plus 3, toto keď spočítame, to je koľko? 15 a 3 18 a 18 deleno 3 je 6, takže odpoveď A. Akú veľkosť má uhol alfa na obrázku? Ja si to sem prekreslím, aby som do toho mohol čo má hrať. To je alfa, toto je 106 stupňov a toto je 144 stupňov. Takže toto je ozaj veľmi jednoduchý príklad, v podstate nám stačí ísť na to, takže toto sú susedné uhly, takže 180 minus 106, toto bude 74. Tu je tá istá situácia, 180 minus 144, to bude 36. Takže 74 plus 36 sa rovná, koľko to je? 110 stupňov. Prečo? Prečo to počítam? Pretože, tu je ukrytý trojuholník. Aké sú tieto dva uhly oproti sebe? Vrcholové. Takže to, keď vypočítam, že súčet týchto uhlov v trojuholníku je 180 a odpočítam od nich tých 110,
Takže mi to vyjde 70 stupňov. Takže keď tento je 70 stupňov, aj tento musí byť 70 stupňov. Pokračovania, aha, tu je, takže C. Dobre, pokračovanie na druhej strane, aké je to napínavé. Žiaci prvej A triedy vymeškali spolu x hodín. Žiaci prvej B triedy vymeškali o 12 hodín menej. Koľko hodín vymeškali žiaci prvej C triedy, ak dokopy vymeškali 3 triedy y hodín. Dobre, si zoberiem čistý papier, takže prvá A vymeškala x. Prvá B o 12 hodín menej, takže x minus 12. Koľko prvá C? Prvá C nevieme. Ak dokopy všetky tedy vymeškali y. Takže by malo platiť, že Ačka plus Bčka plus Cčka sa rovná tomu y. My nevieme Cčko, takže ako by sme to vyrátali? Takže by sme od y odpočítali A plus B. To vyjde C. Takže y minus x plus x minus 12, keď to upravíme, teraz ide o to, jak to chceli upraviť. Takže dáme to, že to je y minus, toto je 2x minus 12, takže to je y minuska pred zátvorkou nám zmení znamienko, takže y minus 2x plus 12. Takže to by malo byť Bčko. Luxusné. Šestka. Michal má 4 rôzne mikiny, 5 rôznych tričiek a 2 rôznych nohavíc. Nakoľko dní mu vydrží toto oblečenie? To je dobre si nakresliť, takže máme má to nosiť tak, že vždy každý deň má inú kombináciu. Takže toto bude mikina, takáto luxusná. Máme kapucňu. 5 rôznych tričiek. Takže má tričko 1, tričko 2, tričko 3, tričko 4, tričko 5. Čo si môže dať? Tu si môže dať gate 1, gate 2. Zase gate 1, gate 2. Gate 1, gate 2. Gate 1, gate 2, gate 1, gate 2. Hej, čiže napríklad, keď mal čiernu mikinu, tak prvý deň si dá čiernu mikinu, toto tričko, tieto gate. Čiernu mikinu, toto tričko, tieto gate. A takto to bude točiť. Takže na jednu mikinu má 1, 2, 3, 4, 5 krát 2, 10 možností. To je jedna mikina. Mikin má koľko? 4 rôzne mikiny, takže 40. Takže Dčko. Hej. Čiže ku každej mikine máte tieto možnosti, čo si môže dať. Na školský výlet išlo 80% žiakov triedy. Doma zostalo 5 žiakov. Koľko bolo vtedy žiakov spolu? No tak keď 80% išlo preč, tak koľko percent tam asi ostalo? Tak ostalo tam 20%. Tých 20% to je 5 žiakov. Hej, toto sa dá rátať úplne bez kalkulačky. Čiže 100% musí byť 5 krát viac, takže 25 žiakov. Hej, 25 žiakov má tá trieda. Hotovo, vymalované. Počkať, 25 žiak, 20, aha, počkajte, koľko bolo v triede spolužiakov? Mám 25, dobre. Čiže to máme 25. Dĺžka rieky na mape s mierkou 1:5000 je znázornená na úsečku dlho 5,4 cm. Aká je v skutočnosti jej šírka v metroch, keď je na tejto mape má šírku 0,2 metra, 0,2 cm. Takže tá mierka je 1:5000 a je tu znázornená dĺžka úsečkov 5,4 cm. Hej, to je tu na to, aby nás to nie že pomýlilo, ale to je v podstate tam údaj, ktorý nepotrebujeme, lebo nás sa pýtajú na šírku. Tak keď tá šírka je na tej mape 0,2 cm a tá mierka je 1:5000 a v skutočnosti to bude 5000 krát väčšie, takže 5000 krát 0,2. No, skúste si to vypočítať, zatiaľ odpoviem na správu, či sa vám to podarí, to bude ťažké hen to vypočítať. Máte? Čiže to bude 1000 cm. Otázka bola čo? Koľko metrov? Aká je skutočná šírka v metroch? Takže 1000 cm, koľko to bude metrov? No takže 10. Hej. Dobrý príklad, pretože tu vás to malo pomýliť tá dĺžka tej rieky. A my sme mali vyrátať šírku. Rovnoramenný trojuholník má ramená dlhé 13 cm a tretiu stranu základňu dĺžky 24 cm. Aká je jeho veľkosť výšky na základňu tohto trojuholníka? OK, keď si to nakreslíme, takže to je rovnoramenný, to znamená, že dve ramená má rovnako veľké. ABC. Toto sú ramená, toto je tá základňa. My vieme, že tá základňa je koľko? 24 a ramená sú 13. 3, 13. A mám vyrátať výšku. Tak,
Ten, kto sa trošičku učil, by vedel, že v rovnomernom trojuholníku tá výška ide do stredu tej základne. Lebo tu máme vyrátať výšku na základňu. Aha, čo tu nám vznikne? Pravouhlý, tu máme pravouhlý trojuholník. Takže keď si to teraz sem dokreslíme, tento rozmer bol 13. Polovička z tejto strany 24, to je 12. A toto máme vyrátať, to je to x. Tí, ktorí častejšie rátate Pythagorovú vetu, tak už to číslo viete, ale ak ho neviete, tak si to vypočítame. Takže, keďže toto je najdlhšia strana, lebo leží oproti pravému uhlu, tak my ideme rátať jednu z tých kratších, takže bude platiť, že x na druhu sa rovná 13 na druhu minus 12 na druhu. Hej. Áno, lebo ideme vyrátať odvesnú, preponu poznáme. Takže to bude 13 na druhu je 169, 12 na druhu je 144, takže x na druhu toto bude 25, takže x je od moci nás 25, takže x je 5. Čiže odpoveď C. No a koľko prirodzených kladných celých čísel vyhovuje nerovnici? Tak tu si ešte napíšeme. Mám tu ešte kúsok čistého papiera. Tak. Že x plus 6 minus 14 minus x lomeno 3 je menej ako 0. No tak čo najskôr? Takže odstránime zlomok, dáme krát 3 a budeme mať, že x plus 6 minus zátvorka 14 minus x je menej ako 0. Nie, že sem dáte niekto trojku. 3 krát 0 je 0. Odstránime zátvorku. Čiže minus 14 plus x je menej ako 0. Takže to máme 2x minus 8 je menej ako 0. Dáme plus 8, takže máme, že 2x je menej ako 8. Vydelíme 2 a máme, že x je menej ako 4. Koľko prirodzených čísel je vyhovuje tejto nerovnici, takže ktoré to sú? Takže 1, 2, 3. Nemôžem dať aj štvorku, lebo tu muselo byť, že aj rovná sa. Takže správna odpoveď je 3. Ak teda nepočítajú na tejto škole, že 0 je prirodzené číslo. Takže keďže ide o prirodzené čísla, tie by mali byť 1, 2, 3 od jednotky. Hej, teda aspoň ja tak viem. Takže máme to celé za sebou. Pohodičkové. Tak, dúfam, že trošku pomohlo. Adios, compañeros.